Tak myslím si, že pre nás veľmi dôležité víťazstvo. S jedným cieľom sme išli dneska do Boleslavy a to bolo uspieť. Samozrejme, možno to nebolo v druhom polčase nejaké pekné predstavenie od nás, ale práve tieto víťazstva, takéto 3 body sa počítajú ešte viac, takže pre nás veľmi dôležité víťazstvo a som spokojný hlavne s prvým polčasom, ako sme sa prezentovali. Tak samozrejme, vždy aj som to v šatni hovoril cez polčas, že musíme ísť za tým tretím gólom, potrebujeme ten zápas čo najrýchlejšie zlomiť, aby sme potom mali ešte ten väčší kľud na kopačkách a bohužiaľ nepodarilo sa, ja som tam mal tiež šancu strelu, ktorú som mohol lepšie trafiť, ale bohužiaľ mi to chytil brankár, ale ako som povedal, dneska veľmi dôležité víťazstvo. Obavy máte vždy, aj keď začínate zápas, ale veril som nám. Myslím si, že ok, trošku tá Boleslav sa dostala do toho tlaku za stavu 1-2 z ich pohľadu, ale nechcem povedať, že ubránili sme to, ale uhrali sme ten zápas dokonca tak, ako sme mali. A máme 3 body, vyhrali sme vonku, čo je pre nás môže byť plus po tých zápasoch, ktoré sme mali a som veľmi rád, že po tej reprezentačnej prestávke sme začali víťazom, pretože vieme, ako sme dopadli po tých prvých 2 prestávkach. Tak samozrejme tréma o mňa obavy, ale snažím sa všetkým v klube prizvukovať, že aby stále neprivolávali nič, keď niekde odchádzam, aby mi povedali radšej držím palce, daj gól a ako slova hlavne sa nezrám, pretože to neznášam, viete ako to býva potom a samozrejme dostávam sa naspäť do tej kondičky a som rád, že som opäť odohral plnú minutáž a myslím si, že len tými minutami môžem zlepšiť opäť tú fyzičku, pretože v tých tréningoch, pokiaľ hráte každé 3 dni, ako budeme hrať do konca roku, tak to veľmi ťažko niekde natrénujete v tréningoch. Proste musíte byť v zápasoch a naplno k dispozícii. Pozrime si zápasy, ktoré sa hrajú na Letnej a tam sa zdržuje vlastne od prvej minúty a je to v rámci futbalu a ťažko sa mi to hovorí, je dosť zložité, keď povedia, že niektorí musia, že my zdržujeme, pretože my sa snažíme hrať futbal, tak samozrejme vyhrávate 2-1 na ťažkom teréne, Boleslav mala tlak, tak to chcete trošku rozkuskovať. Mohli sme vidieť, že aj dneska v zápase Boleslav dlho rozohrávala tie päťky alebo nejaké tie štandardné situácie z začiatku, keď bolo 0-0, takže to je vždycky tvrdenie proti tvrdeniu, ale ako som povedal, pre nás dôležité 3 body a myslím si, že bolo jedno, ako sme ich získali, hlavne máme 3 body.